Toto lietadlo sme začali vyrábať v mojich modelárskych dielňach. Potom sme prešli do dielní na letisku v Trenčíne. No ale tu v Piešťanoch mi bolo ponúknuté oveľa lepšie priestory, takže tu sme lietadlo dokončili, spravili pozemné skúšky, zalietali s našimi slovenskými inšpektori, prišli aj českí zalietavací piloti, takže máme lietadlo overené, preverené viacerými zalietavacími pilotmi, skúšobnými pilotmi. Títo zhodnotili, že lietadlo je bezpečné, nemá záľudné vlastnosti. Palubné skalné prístroje. A tieto skalné prístroje sú preto použité, lebo jeden prístroj zobrazuje úplne všetko, čo je treba ku prevádzke lietadla. Ako motory, všetky stavy motora, teplota oleja, teplota hlavy válkov, sviečky, koľko je oleja, koľko je nádrží paliva, všetko to zobrazuje. Alebo potom tu máme umelý horizont, prípadne môžeme mať kombinovanú obrazovku, to znamená umelý horizont, tzv. Synthetic vision, syntetický pohľad a zároveň tu máme pohyblivú mapu, aby pilot vedel presne. Môžeme teraz rolovať, máme bezpečnú túto dráhu pojazdovú a vieme, že nikto nepôjde naproti nám. Je iba pre nás tzv. Jednosmerka, lebo riadiaci to tak rozhodol. Piešťany, keďže sú medzinárodné letisko, tak sa chodia sa učiť lietať aj piloti z iných leteckých škôl, lebo je to tzv. ILS, to znamená priblíženie podľa prístrojov, kedy pilot nevidí na dráhu zo vzduchu. Vidíme túto dráhu i tu na tom skalnom prístroji. Keď natočíme na dráhu, tak sa automaticky tá mapa otočí. Takto sa nám zobrazí a vidíme, aj keby sme nevideli, aj tak vidíme, kde je dráha. Teraz štartujeme. Prvé letové skúšky začali v roku 2011, v lete prvé, ale to väčšie lietanie, vtedy v roku 2011 boli pozemné skúšky a v roku 2012 boli letové skúšky s viacerými zalietavacími pilotmi. Našťastie, po tých 15-ročných skúsenostiach s výrobou a modifikáciami lietadiel, toto lietadlo bolo dobre navrhnuté, takže iba 1-2 malé modifikácie a môže ísť do výroby. Tak tá cena výstupná je tých 300 000 eur, v zahraničí je to približne 450 000. Pokiaľ lietadlo bude mať certifikát aj pre lietanie v noci, aj v oblakoch a podobne, automaticky tá cena stúpne o 150 000 eur kvôli oveľa drahším palubným prístrojom, samozrejme odmrazovanie nábežných hrán, aby sa nám ľad nevytváral. Takže musia byť ďalšie bezpečnostné prvky na tom lietadle. No a potom by tá cena bola orientačne 400-450 000, na rozdiel od Rakúšanov, kde je tá cena pevná 600 000 eur.